Ty nemáš byť na ambulancii? Nie, otci, tam už to má pod kontrolou jeho Míšia. A ty prečo nie si na chirurgii? Tam to má pod kontrolou Srnčík. Pán doktor už sa zobudza. To Binko môj. No, vítaj, frajer. A vy ste doktori? No, my sme. Ale tam ten Ujo vonku, vidíš? Tak ten nie. To by. Museli sme ti rozrezať brúško, aby ťa prestalo bolieť, ale našli sme tam toto. Povieš nám, prečo si to povedol? Ja už neviem. Môžem ešte spať. Som veľmi unavený. No jasné, tak si ešte pospí. Ale ešte ťa prídeme pozrieť. To bol on? No, nie, zlatičko. Odpočívaj. Potom sa porozprávame, dobre? Ja teda nechcem nikoho súdiť, ale keby moje dieťa pojedlo klince, tak rozhodne nie som takto v pohode. Ona to berie až príliš dobre. Máme tu dnes nejakého psychiatra? Docentka Blatná je na liečení s rozrezanou nohou a Vilma príde až po obede. A ten tretí, jak sa volá? Počkaj, mám to na jazyku. Králik. Zajac. A ten príde tiež až po obede. Ty to vieš odkiaľ? Stretli sme sa na koňoch a kecali sme. Čo, prečo, je to nejaký problém? No, ja s tým nemám problém, len či ty. Dobre, tak zavolaj Daši na pediatriu, či nám nevie odporučiť nejakého detského psychiatra. Prepáčte, prosím, nevolajte psychiatra. Ja viem, prečo pojedol tie klince. Prečo? Nestalo sa nám to prvýkrát. Toby sa takýmto spôsobom snaží nájsť svojho otca. Nikdy v živote ho nevidel a odkedy som mu povedala, že je lekár, tak stále vymýšľa nejaké somariny, aby sa mohol dostať do nemocnice. Tak ale doteraz to boli vážne len také somarinky. Napríklad minule sa pokreslil Fixo, akože ma kiahne, alebo si vymyslel, že mu dozvliezol pavúk. Ale teraz... No, teraz to poriadne prehnalo. Čo mám teda robiť? No nič, tentokrát to dobre dopadlo. Spravíme všetko preto. Takže? No, skúsme ešte toho psychiatra.